Juraj, prvá výhra na turnaji, tvoj premiérový gól, ako si videl dnešný zápas? Tak som veľmi rád, že som dal tento gól a pomohol tak týmu. A zápas som videl, začali sme veľmi dobre, tak dalo by sa povedať, a spravili sme zo pár chyb v ofenzíve, čo nás stáli potom aj 2 gólmi, a sme začali hrať a obratili sme tento výsledok v náš prospech. Do druhého polčasu ste vstupovali už takým istejším krokom a viackrát ste sa dostali do lepších situácií ako Švédsko, zároveň Švédov ste moc pred našu bránu nepúšťali. Čo sa stalo v kabíne, ak teda môžeš povedať? Tak povedali sme si, čo je zlé, čo je dobré, čo treba zlepšiť, a začali sme si viac pomáhať, behať, bojovať, a potom už sa dostavil aj úspech. Je to vaša prvá výhra od majstrovstiev Európy. Môže to naštartovať dobré výsledky smerom k majstrovstvám sveta? Tak určite môže, každé víťazstvo poteší, a či už je to po akejkoľvek dobe, a podľa mňa určite môže.